Vítam vás majster v záhrade. V dnešnom videu si predstavíme tento akumulátorový vyžínač od ALCO GT1825. Je to ľahký a praktický pomocník na dokončovanie prác v záhrade. Poďme sa na ňo pozrieť. Takže v krabicovom balení sa nám nachádza dokumentácia a manuál na používanie, batéria od ALCO, ktorá je kompatibilná so všetkými produktmi z rady Bosch Home a Garden. Nasleduje nabíjačka na batériu, samotný vyžínač s nainštalovanou strunou, krytka a náhradná cievka so strunou, drôtový vodiaci oblúk, ktorým si viete ochrániť napríklad vaše kvety a vodiace koliesko spolu so šroubmi. Tyč na tomto vyžínači je teleskopická, takže sa dá predĺžiť do požadovanej dĺžky a zamknúť. Má tiež nastaviteľný uhol rukoveti, kde potiahnutím za túto páku viete meniť uhol podľa toho, ako vám to je pohodlné. A takisto má polohovateľnú hlavu, ktorá slúži napríklad na to, aby ste si vedeli zarovnať okraj chodníka. Ako sme si povedali, má namontovanú cievku, stačí si pripevniť už len kryt zo spodnej strany. Pri kryte dávajte pozor, aby ste sa neporezali o ostrú časť, ktorá odsekáva dĺžku struny. Kryt vám pekne zapadne a stačí ho už len zaistiť dvomi priloženými šroubmi. Na spodnú stranu sa vklada batéria zašuchovacím spôsobom, klasika. A takisto je na spodnej strane poistka, ktorú treba pri každom stlačení spúšte stlačiť. Šírka záberu je 25 cm a na jednu batériu s ním dokážete pracovať 25 až 40 minút, záleží od hustoty terénu. Hmotnosť aj s nasadenou batériou a krytom má 2,4 kg. Konštrukcia je veľmi ľahká a správne vyvážená, takže sa dobre s ním pracuje. Skvelá výhoda je, že je tiež plne polohovateľná, takže jak rukoveď, riadel, tak aj hlava si viete prispôsobiť podľa vašej potreby. A veľkou výhodou je tiež dodatočná cievka v balení. Tento vyžínač je skvelý doplnok napríklad ku veľkej záhradnej kosačke, o ktorej sme si tiež urobili video, nájdete ho na kanáli, kde s veľkou kosačkou porobíte veľké plochy a s týmto doladíte detaily. A medzi nevýhody by som spomenul, že má rezací priemer 25 cm, čo je skôr na také dokončovacie práce a nie na veľké plochy. A tiež nevýhodou môže byť výdrž batérie, ktorá pri veľkom poraste nemusí stačiť. Tipy od majstra v záhrade sú také, že na vyššiu trávu choďte radšej v menších záberoch, aby sa vám struna nezlomila, a pri práci nechoďte moc pri betónové a tvrdé povrchy, aby sa vám struna nezničila. Batériu máme nabitú a pripravenú a ideme si ho ukázať v praxi. Keby náhodou prišlo k výmene cievky, tak jednoducho stlačte z boku červený kryt, ktorý vám takto vyjde von, a týmto spôsobom vyťahnite cievku, ktorú len vymeníte za druhú, prevločte týmto otvorom, položte cievku a uzavrite krytom. Tak, my máme pokosené. Vodiace koliesko je krásny pomocník a drží vám výšku, takže nemusíte dávať pozor na to, že v akej výške ste nad zemou, pokiaľ robíte okraj chodníka. To je skvelá vychytávka. A celkovo sa s ním pracuje veľmi pohodlne a prakticky, hlavne vďaka pohyblivým a polohovateľným častiam, ktoré si viete podľa seba prispôsobiť. Ja vám ďakujem, že ste sledovali toto video. Určite nám napíšte do komentára, čo si o tomto vyžínači myslíte a či si ho kúpite. A nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. My sa vidíme na budúce. Perfektné, to zvládne ovládať každý, fakt. Poď si to vyskúšať.